Checo. うん、まずいね。大失敗。大失敗。Checo sam loši. No, krása. Krásne. Krásne. Sluneštica. Fakt? Martin, pojď, chutná, dobré to je. Fakt, to jsme dělá chrobáky. To jsou chrobáky? Tak to praskne? Jako. Za tak švábe. Chodí tak chrobáky. No, Martin. Daj si jednu za surová. Bielkoviny, budeš mať veľké svaly. Veľké svaly budeš mať, daj si. Daj si. Daj si. Kúkaj, bez čo. Máte zrať ešte plavie, dúfam. Marináda. Sú také všelijaké typy, rozprávajú, že treba jesť, lebo hmyzu je tak veľa a nikto hmyz nie. Tá, sa čuduješ? Že stejky lepšie sú, vieš. Dobre, teraz necháme marinovať. Čo urobíme? Marinovať. A ako dlho? Pol hodiny. Okay. Budem písal na internete. Vrátime sa o pol hodinu. Čo máme 2 recepty? To je bo, dáme pražiť maslo, že aké to je. Dobre. Tiež ma to zaujíma. Lebo mňa to zaujímalo tiež, lebo teta to robila na internete. A všetko, čo v masle vykúpané, to musí byť dobre. Tak všetko so slaninou musí byť dobre. Musí aj hej. Pome. Dám to sem. Čo to je? No. No vyskúšaj. No, počkaj si to tam. Dúfam, že to druhé s tom fleskou bude lepšie. Vyskočím ti, koľko stáne. Toto sú hotové, jedno si daj. Hotové sú, nic her. No daj si, nic her. No dobre, tak nič. Čas už je. Čas už je. Ďam.
No neviem, ja. Instagram nemám fotku. Jaký tam máš hashtag? Hashtag čo? Hashtag všetko kuchárov sem.